Ahojte. V tomto videu si ukážeme, ako na Windows 7 nainštalovať Education verziu Minecraftu. Ja tu mám otvorenú virtuálnu inštanciu Windows 7. Otvorím si Chrome a idem na adresu minecraft.makecode.com/setup. Čiže ešte raz minecraft.makecode.com/setup. A z dvoch verzií si vyberiem tu vpravo, keďže nemáme Minecraft pre Windows 10, ale Minecraft Education Edition. A v tomto návode v druhom kroku kliknem na linku Download. A táto verzia je dostupná jednak pre Windows 7, ale aj pre Chromebook alebo Mac. Vyberáme si Windows Desktop Edition, čo je aj odporúčaná voľba. A stiahneme inštalačku, ktorá má približne 300 MB. Po nainštalovaní to bude možno okolo 500 MB, takže treba mať dosť miesta na disku, okolo toho 1 GB. A po stiahnutí klikneme na otvoriť, potvrdíme spustenie a v prvom rade si vyberieme jazyk inštalácie. Môžeme češtinu alebo slovenčinu. Vybereme si slovenčinu. Môžete aj nechať angličtinu. Sprievodca inštalácie sa spustí, súhlasíme s podmienkami a v podstate postupujeme podľa krokov, ako je uvedené v inštalačnom sprievodcovi. Chvíľku musíme počkať, než sa nám to doinštaluje. V mojom prípade to môže trošku trvať, pretože to inštalujem do virtuálneho počítača. Dobre, necháme si to spustiť a dokončíme inštaláciu. Môžeme okno Chrome zavrieť. A už sa nám spustil Minecraft. Môžeme sa rovno prihlásiť. Klikneme na Sign in. A ako meno alebo e-mail užívateľa zadáte užívateľské meno, ktoré vám pošleme mailom. Bude v tvare nejaké meno, zavináč codinggiantsslovakia.onmicrosoft.com. Čiže ešte raz meno, zavináč codinggiantsslovakia.onmicrosoft.com. A potom zadáte heslo, počiatočné heslo, ktoré sme vám poslali. Čiže zadáme ho. A pri prvom prihlásení sa systém vypýta zmenu hesla. Čiže opäť zadáme heslo, ktoré sme dostali mailom a potom si vymyslíme heslo, ktoré budeme používať. Musí mať minimálne jedno veľké písmeno a jednu číslicu. Takže sa prihlásime. No a po chvíľke nám Minecraft hovorí, že máme možnosť kliknúť OK a môžeme dať play. Môžeme si pre test vytvoriť nový svet a prepneme si mód na Creative, aby nám tam nebehali zombíci, ktorí sa nás snažia zjesť. A musíme mať zaškrtnuté Activate Cheats, aby sme mohli používať Code Connection. Vytvoríme si nový svet. A už sme tu, na peknej pláži, pri lese. Trošku sa pohybem. Super. Po stlačení tlačítka C sa vám automaticky v Education verzii pripojí MakeCode a vyrobíme si na testovanie nový projekt. Sme prasiatka. Klikneme na Create a sme v blokoch, kde môžeme si programovať. Ja si tu vytvorím len jednoduchú aplikáciu, že keď napíše hráč do chatu Quick, tak ideme do slučiek, pridáme si slučku niekoľkokrát, for cyklus povieme 4-krát a pridáme si, že vytvorí sa zviera
prasiatko a spustíme. Čiže keď užívateľ napíše do chatu quick, tak sa vytvoria 4 prasiatka. Tak môžeme si to vyskúšať. Toto je náš agent. Vybehla nám tu nejaká líštička. Hej, čiže vidíme jankoh.agent a napíšeme do chatu cez príkaz T, čo nám otvorí chat, že quick a už máme 4 prasiatka. 1, 2, 3, 4. Tak dúfam, že sa vám to podarilo, že sa vám Minecraft podarilo rozbehať a že ste si dokázali vytvoriť aj takúto jednoduchú hru alebo aplikáciu. Tak dúfam, že sa vidíme na hodine. Ahoj.